členovia pracovných skupín k novele trestného zákona. Tu sa nachádza časť z nich, alebo v podstate polovička z nich. Takže ak dovolíte, dám slovo pánu ministrovi spravodlivosti Vilémovi Karcovi, po ňom nastúpi pán štátny tajomník Peter Sebeši a potom dám slovo pánovi Čentešovi, vedúcemu katedry trestného práva. A potom dostane slovo pán Petrička, to je trestný sudca a vysokoškolský pedagóg. Potom pánovi Cehlárovi, pánovi Sedliakovi, čo je poverený generálny riaditeľ zboru väzenskej justičnej stráže. A na záver dám slovo pánovi Petrovi Chováčovi, vysokoškolskému pedagógovi a zástupcom tretieho sektora. Takže nech sa páči, pán minister, úvodné slovo a potom budem pokračovať ďalej. Takže vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som začal túto tlačovú besedu krátkou spomienkou na dni, keď som prijal funkciu ministra spravodlivosti. V zásade som túto úlohu prijal s dvoma úlohami. Jedna bola iminentná, veľmi horúca, a druhá bola taká, ktorú som si v duchu povedal, že bolo by to pekné, ak by sa podarila. Tá prvá bola a týkala sa implementácie reformy súdnej mapy a hrozby kolapsu v súvislosti s nadobudnutím účinnosti zákona od 1. januára. Tu sme v zásade aj v zhode potom s podporou vlády aj koaličných partnerov úspešne odložili o 5 mesiacov, nie preto, aby sme ju zmarili, ale preto, aby sme ju úspešne naštartovali a implementovali, a je to na dobrej ceste. Ale bola to ešte jedna úloha, ktorá v zásade aj ma milo prekvapila. Bol to už započatý proces medzirezortného pripomienkového konania k novele trestného zákona. Povedal som, a viackrát som to aj v médiách komunikoval, aj pri mojich vystúpeniach, že bolo by mi veľkou cťou a profesionálnou výzvou, ak by som tento proces úspešne završil. Pýtame sa, čo je to úspešné završenie? No určite prijatie v Národnej rade. Ja ale za úspešné završenie prípravy novely trestného zákona považujem aj tento deň, za čo som aj pred malými chvíľami ďakoval všetkým kolegyňam a kolegom, ktorí mi pomáhali pri príprave trestného zákona. Bolo ich viac ako 110, myslím, že celkové číslo je 119 expertov, zastupujúcich odborné profesie, tak prokurátorov, sudcov, obhajcov, ale aj pracovníkov inšpekcie životného prostredia, tretieho sektora, zástupcov podnikateľov, akademických funkcionárov, pedagógov, profesorov, dlhoročných expertov, ktorí celý život žijú trestným právom, ale aj pracovníkov zboru väzenskej justičnej stráže, ktorí dennodenne sa stretávajú s odsúdenými a poznajú ich odsúdy a pracujú s nápravou páchateľov. Určite som na niekoho zabudol, ale aj napriek tomu si považujem za veľkú česť, že som s týmito ľuďmi mohol spolupracovať, načúvať im. Ja konkrétne bezprostredne s kolegiom mojich poradcov, kolegiom ministra, ktoré malo zastúpenie jednak po nominácii najvyššej inštancii justície slovenskej, či už je to najvyšší súd Slovenskej republiky, generálna prokuratúra alebo Slovenská advokátska komora. A samozrejme akademická obec, na ktorú nikdy nechcem zabúdať, pretože bez vedy, bez akadémie nie je progresu, nie je postupu. Jednoducho bez toho, aby sme využívali expertízu našich vedcov, nevieme sa posúvať ďalej. Ale nestačí zase len vedecké experimentovanie, je potrebná aj praktická miestna skúsenosť. A preto som rád, že sa v týchto skupinách snúbila spolupráca akadémie a praxe, dennodennej praxe a samozrejme ideálov. My sme mali ako hlavný cieľ tejto reformy, a to chcem, aby sa stále zdôrazňovalo, posilnenie restoratívnej justície v podmienkach Slovenskej republiky. Je to cudzie slovo, čo to znamená. Veľmi jednoduchý slovenský preklad spočíva v tom, že podstata trestania je v tom, aby páchateľ si uvedomil, že spáchal a prekročil hranicu, ktorú táto spoločnosť toleruje, aby za to niesol aj zodpovednosť, a ak je to možné, aby zjednal aj nápravu. A práve dôraz na zjednanie nápravy, na náhradu škody, je hlavným cieľom a posolstvom tejto reformy. Samozrejme, riešime potom popri tom mnoho praktických otázok, ktoré sa vyvstali počas posledných rokov trestného zákona, tak ako bol nastavený doteraz. Riešime otázku aj
veľkých spoločenských diskusí, čo sa týka alkoholu za volantom. Riešime otázku drogových trestných činov, aby sme oddelili užívateľov od tých, ktorí parazitujú na ich slabosti. Čiže jednoducho, to sú tie veci, ktoré popri tom riešime a myslím, že ich riešime dobre a efektne. Ale hlavný cieľ tejto reformy je práve náprava páchateľa a zjednanie škody, ktorú spôsobil tak obeťam, lebo my už nevieme zvrátiť ako spoločnosť zločin, ktorý sa stal. Nevieme ho vrátiť späť v čase, ale vieme maximálne, ako vieme upožniť, aby páchateľ svoj čin oľutoval a škodu nahradil a zjednal nápravu. Teda, aby som dlho nerozprával, lebo sú tu väčšie odborníci a experti, ako som ja. Ja osobitne chcem oceniť spoluprácu všetkých zainteresovaných. Som im za to veľmi vďačný. Je to práca, ktorú robili nad rámec svojich povinností, ktorú majú vo svojich pracovných pomeroch. O to viac si to cením. Je to pridaná hodnota, ktorú robia a ktorým dávajú tejto spoločnosti čas služby a svojej profesionálnej kapacity a expertízy. A ja som im za to veľmi vďačný a týmto im ešte raz ďakujem aj tým, ktorí dnes nemohli prísť. Veľmi si to cením, veľmi si to vážim. Takže teraz by som dal slovo štátnemu tajomníkovi, ktorého som si požičal z Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky. Som veľmi vďačný, že prijal túto úlohu aj túto prosbu, nakoľko sám sa necítim byť expertom v trestnom práve. A preto som oslovil jeho, aby moderoval celé tieto prípravné práce. Peter, tu máš slovo. Ďakujem pekne, pán minister. Pozdravím všetkým, vážené dámy, vážené páni. Dneska je v podstate sviatok. Máme završenú určitú časť práce a postavili sme sa pred verejnosť, aby sme predstavili to, čo sme spoločne vyprodukovali. Je pre mňa veľká čest, že po 30-ročnej praxi na prokuratúre som mohol zúročiť svoje kompetencie, či už komunikačné, odborné a iné, ktoré som získal v podstate pôsobením v orgánoch prokuratúry v rámci Slovenskej republiky. Od školy pôsobím ako prokurátor. 10 rokov pôsobím na legislatíve a mám strašne veľa kolegov na odbornej úrovni, ale aj osobne, s ktorými žijeme právom, žijeme trestným právom a snažíme sa najlepšie, ako vieme, pomôcť Slovenskej republike vytvoriť lepšie pravidlá fungovania. Po veľmi dobrej skúsenosti so zákonom o športe, kedy sme tvorili zákon participatívnym spôsobom, kde nikto nebol vylúčený z diskusie, to znamená všetci, ktorí majú čo k veci povedať, majú nejakú expertnú znalosť, či sú to zo súkromného, z verejného sektora, z akademickej pôdy, či sú to vlastne ľudia z kriminalistických ústavov alebo znalci z tretieho sektora, všetkých sme oslovili a snažili sme sa ich pozvať k stolu a spôsobom, aby vedeli, že ten názor pri tom stole odznie a bude sa ním vážne celá odborná komunita zaoberať. Vytvorili sme 10 pracovných skupín, zhodli sme sa na tom, že ktoré témy v rámci celého toho zákona budú najdôležitejšie alebo budú mať aj najväčší priestor na diskusiu. A týchto 10 tém, napríklad dôležitá téma bola alkohol za volantom, riešenie drogovej problematiky, zosúladenie trestných sadzieb a zvyšovanie škody, ukladanie trestu prepadnutia majetku a s tým spojený trestný čin legalizácie príjmov z trestnej činnosti, ukladanie peňažných trestov. A ďalšie pracovné skupiny, ktoré vlastne sme v rámci expertných skupín manažovali, mali sme 14 viac ako hodinu a pol, dvojhodinové Teams konferencie. Pracovali sme s 219 pracovnými dokumentmi, s 12 trestnými zákonmi európskych štátov, ktoré sme, keď sme riešili napríklad inštitút krátkodobého trestu, ten sme si požičali z úpravy v Spolkovej republike Nemecko a ten sme potom upravili spôsobom, ktorý nám predstavia potom jednotliví kolegovia. My aj zámerne chceme predstaviť v podstate zákon prostredníctvom týmu skúsených aj mladých ľudí, ktorí na tom pracovali, aby sme v podstate ponúkli aj občanom, aj všetkým, ktorí tu žijeme, určitú vieru v to, že aj spôsob, aj ten výsledok si zaslúži dôveru. My ponúkame spoločnosti kvázi novú dohodu o spoločenskej dohode toho, čo má byť vnímané ako trestné a aj to, ako sa to má trestať. Akým spôsobom sa to má trestať. Čiže určitý nový spôsob, nová dohoda. Táto dohoda si myslím, že je urobená spôsobom, ktorý si zaslúži úctu a rešpekt.
zaslúžiť si to, aby bola prerokovaná v legislatívnej rade vlády našimi kolegami, ktorí tam pôsobia, aby prerokovala vláde, aby vláda a aby bola o nej diskusia aj v parlamente. Takže verím, že ďalej proces bude pokračovať a že sa Slovenská republika dočká, myslím si, že veľmi progresívnych zmien, ktoré nám umožnia do spoločnosti priniesť oveľa viac dobra, najmä v oblasti tej restauratívnej justície, aby tí ľudia, ktorí sú vo výkone trestu, alebo by nemuseli byť vo výkone trestu, sa necítili byť odvrhnutí, alebo teda to pôsobenie spoločnosti v rámci sociálneho systému, nielen výkonu trestu, ale pôsobenia probačných a mediačných úradníkov bolo účinné a neprodukovali ďalšie zlo, ale vlastne, aby boli zdrojom dobra, lebo spoločnosť sa o nich postarala. Ja už nebudem ďalej rečniť, mohol by som strašne veľa rozprávať, ale myslím, že sú tu kolegovia, ktorí potom povedia k jednotlivým tým inštitútom, k celému tomu systému, ako by mal fungovať a prípadne potom k otázkam budem k dispozícii. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne pánovi štátnemu tajomníkovi Petrovi Sabešinovi a poprosila by som vedúceho katedry trestného práva na Univerzite Komenského v Bratislave, profesora Jozefa Čenteša, o časť týchto podobných trestných činov. Príjemný dobrý deň, vážený pán minister, vážení páni štátni tajomníci, kolegovia a kolegyne. Dovoľte, aby som v úvode ako člen kolegia ministra spravodlivosti poďakoval a ocenil spoluprácu s Ministerstvom spravodlivosti Slovenskej republiky, ktoré nám všetkým členom komisií a kolegia poskytlo plnú súčinnosť a aj na základe mojich skúseností 30-ročných na prokuratúre a 23-ročných legislatíve trestnej môžem konštatovať, že takú dobrú spoluprácu som osobne nikdy nezažil, aká bola teraz a jednak s Ministerstvom spravodlivosti a keď si zoberiete, že nás bolo 110, ktorí sme sa podielali na tomto trestnom zákone, tak svedčí to o tom, že sa nám podarilo tie rezortné rozdiely, ktoré sú tu medzi nami, odstrániť a skutočne oceňujem kvalitatívnu a pracovnú atmosféru v skupinách. Pokiaľ ide o samotnú novelu trestného zákona, tak chcem uviesť to, že je vnímaná aj v širokej odbornosti rôzne, čo je úplne pochopiteľné. Bude tu priestor na otázky, preto nebudem hovoriť o detailoch, ale čo chcem povedať je to, že jedný z tých základných myšlenok, o ktoré sme sa pokúšali, išlo o tú restauratívnu justíciu. To znamená, že aby v našich podmienkach nebola tá aplikačná prax orgánov aplikácie práva taká, že rozhodujúce sú nepodmienečné tresty a podmienečné tresty, ale naopak, aby sa viacej ukladali tresty nespojené s odňatím slobody. Žiada sa uviesť aj to, že o tom bude zrejme dnes aj vážny rozhovor, aj otázky zrejme z vašej strany, že my sme na jednej strane niektoré trestné činy, napríklad v oblasti ekonomickej a hospodárskej kriminality, navrhujeme znížiť trestné sadzby, ale čo chcem zvýrazniť, je, netýka sa to násilnej trestnej činnosti ani trestných činov korupcie. Aj v samotnej ekonomickej, aj majetkovej trestnej činnosti niektoré trestné sadzby sa zvýšili. Ja sa len stručne zmiením o drogových trestných činoch. Tam sa nám podaril podmienka Slovenskej republiky historický prielom, pretože v súčasnosti, napríklad v prípade konzumentov drog, či už mäkkých, tzv. Mäkkých alebo tvrdých. Ak niekoho chytí polícia, tak je to trestný čin alebo nič. A my to nič sme nahradili priestupkom. To znamená, prijali sme takú právnu úpravu, ktorá umožňuje v prípade konzumentov, ktorí majú zanedbateľné množstvo drogy, aby ich konanie ďalej bolo posudzované ako priestupok, čím predchádzame ich stigmatizovaniu a tomu, že majú záznam registri trestov. Myšlienka je taká, aby aj v prípade týchto trestných činov aj ostatných tí prvotrestaní páchatelia boli v inej pozícii, ako sú recidivisti. A ďalší ten rozdiel spočíva v tom, že v prípade samotných konzumentov sme znížili trestné sadzby v prípade všetkých drog. To znamená tak marihuany, ako aj konope, aj ďalších. Ale na druhej strane naďalej trváme na prísnom postihu obchodníkov s drogami.
Tam cestu na zľavenie sme nenašli a dosiahli sme stav taký, že sme ustanovili jednotné pravidlá, pretože dnes v Slovenskej republike je absurdná situácia, ktorú na takom jednom príklade priblížim, že keď sa napríklad dovezie heroín z Albánska alebo z iného štátu na Slovensko a jeden a ten istý heroín, napríklad 100 gramov sa predáva v Bratislave a zvyšných 100 gramov sa predáva medzi Laborciach, tak páchateľom hrozia odlišné tresty odňatia slobody, čo je absurdné, pretože ide o tú istú drogu. A my zavádzame taký systém, o ktorom môžem potom neskôr hovoriť, kedy nebude rozhodujúce, kde ich s tou látkou chytíme, ale rozhodujúca bude hodnota, bude tá gramáž týchto drog. Takže postavíme veci, ako my hovoríme, z hlavy na nohy. Takže toto je jeden z tých príkladov toho, že zhodu sa nám podarilo nájsť a je to práca celej všetkých tých, ktorí sme sa na tom podielali. Ďakujem zatiaľ. Ďakujem veľmi pekne. Dala by som slovo pánovi Danielovi Petričkovi, trestnému sudcovi vysokoškolskému pedagógovi. Takže príjemný dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, pán minister, štátni tajomníci, kolegyne, kolegovia. Ja som bol členom komisie za oblasť restoratívnej justície a alternatívnych trestov a v zásade som rád, že sa trestná politika a politika trestných sankcií posúva do moderného európskeho priestoru, kde pri ukladaní trestov jednotlivým páchateľom sa zohľadňujú všetky okolnosti na strane páchateľa aj na strane skutku. Takým leitmotívom celej oblasti restoratívnej justície a alternatívnych trestov je taký spoločný názov, že tresty na mieru. Tresty a sankcie na mieru. Znamená to, že štát, respektíve súdy pri ukladaní trestov musia zohľadňovať všetky aspekty, aby ten trest bol čo najadresnejší a doslova vyskladať trest na mieru. Takým spojitkom s trestom na mieru je a restoratívnou justíciou je pozícia poškodeného. Poškodený alebo obeť trestného činu sme vnímali iba ako subjekt, od ktorého sme sa dozvedali nejaké informácie ohľadne skutku a to bolo v podstate všetko. Restoratívna justícia počíta s poškodeným ako s dôležitým subjektom trestného konania a práve nárok poškodeného musí byť vnímaný ako veľmi podstatný prvok pri ukladaní trestov. To znamená, že ak je tá škoda zaplatená ešte pred podaním obžaloby, teda ak ten páchateľ následok, ktorý spáchal, zohľadnil v náhrade škody bezprostredne po spáchaní trestného činu, tak to svojím spôsobom musí zakladať nejakú úvahu o reflektovaní na samotnú výšku trestu. Povedal by som, že ak tá obeť dostane ten nárok na náhradu škody čo najskôr, je tá pomoc čo najadresnejšia a dovolím si tvrdiť najlepšia. Sú veci, ktoré nezmeníme. To, že sa niekto stal obeťou trestného činu, jednoducho nezmeníme. Ale čo dokážeme zmeniť, je náš pohľad na tú obeť a to, že tej obeti vieme pomôcť. Domnievam sa, že práve novela trestného zákona v tomto znení obeťam trestných činov a práve takýmto páchateľom trestných činov takéto možnosti ukladá. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Odovzdala by som slovo pánovi Vladimirovi Kafárovi, generálovi riaditeľovi sekcie probácie. Vážený pán minister, vážení štátni tajomníci, vážení dámy, páni, vážení kolegovia. Dovoľte aj mne, aby som naozaj poďakoval a povedal v krátkosti, že bolo mi veľmi veľkou cťou pracovať v takejto veľmi dobrej atmosfére odborníkov, kde sa bral do úvahy aj samotná aplikačná prax, čo nebolo vždy takým štandardným spôsobom realizované v praxi. Za seba môžem povedať, že v práci s odsúdenými alebo páchateľmi trestných činov a poškodenými obeťami trestných činov pracujem už pomaly 36 rokov. Čiže tejto problematike sa venujem pomerne dosť výrazným spôsobom, 119 rokov priamo restoratívnej justície a odklonom v trestnom konaní. Predkladaný návrh trestného zákona výrazným spôsobom flexibilne v podstate reaguje na potreby aplikačnej praxe, kde problematiku restoratívnej justície je možné vnímať aj v priebehu alebo celého trestného konania. To znamená od vznesenia obvinenia až po odsúdení, ale ideme ešte navyše v tomto smere a môžeme túto oblasť restoratívnej justície využívať aj pri odsúdení, ktorí sú už v súčasnej dobe aj vo výkone trestu odňatia slobody.
Dôra sa kladie, ako už povedal môj predrečník, na poškodených, na obete trestných činov za účelom saturovania ich základných potrieb, ktoré vznikli v súvislosti s spáchaným trestným činom. Dôkaz toho je, že dochádza k výraznej zmene aj samotnej filozofie ukladania trestov nespojených s odňatím slobody. V súčasnej dobe hovoríme tomu alternatívne tresty, tie sú zadefinované teraz v tomto návrhu trestného zákona ako tresty nespojené s odňatím slobody, medzi ktoré patrí trest domáceho väzenia, trest spojenej práce, peňažný trest, trest prepadnutia veci, majetku, trest zákazu činnosti, trest zákazu pobytu, trest zákazu účasti na verejných podujatiach a ďalšie. Presne sú tam zadefinované. V tomto kontexte chcem ešte dodať, že je potrebné uviesť, že dochádza k ďalšej také zmene v trestnom zákone a to je obligátorné uloženie trestu nespojeného s odňatím slobody. Sú vybrané jednotlivé ustanovenia paragrafov trestných činov, v ktorých prípadov musí byť uložený trest nespojený s odňatím slobody. Je tam škála paragrafov, o ktorých teraz si myslím, že nie je priestor o tom sa rozprávať. V tomto kontexte by som ešte podotkol, že dochádza k ďalšej výraze zmene, ktorú pripomínal aj pán štátny tajomník. Ide o krátkodobé tresty odňatia slobody, kde súd môže uložiť krátkodobý trest odňatia slobody vo výmere 3 mesiacov. A v týchto prípadoch, ak bol tento trest uložený, prebieha špecializovaný restauračný program vo väznici alebo vo výkone trestu odňatia slobody. A druhá možnosť je alternatíva, môže súd uložiť takýto krátkodobý trest v rozhraní od 2 týždňov do 4 týždňov. Myslím si, že potom povie pán generálny riaditeľ Zboru väzenskej justičnej stráže bližšie k tejto problematike. V závere by som len chcel v krátkosti uvieť, že celú túto činnosť trestov nespojených s odňatím slobody bude zabezpečovať probačná a mediačná služba, ktorá v rámci celého procesu bude klásť veľký dôraz na prvotrestaných odsúdených za účelom znižovania miery rizika recidívy a tým v podstate by sme dosiahli ten požadovaný stav, ktorý sa tu očakáva, aby nedochádzalo k opakovanému páchaniu trestného činu. Nakoľko tie štatistiky nie u nás, ale v rámci celej Európy sú jednoznačné, že ak sa pracuje s páchateľmi, prvopáchateľmi, tak tá recidíva je naozaj veľmi nízka, nedochádza k zvyšovaniu alebo navyšovaniu počtu odsúdených vo výkone trestu odňatia slobody. Toľko z mojej strany. Ďakujem. V prípade, ak budú nejaké potrebné otázky, tak potom zodpoviem. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím, aby som oslovil Michala Sedliaka, povereného generálneho riaditeľa Zboru väzenskej justičnej stráže. Vážený pán minister, vážené dámy, vážení páni, ja by som pár slov doplnil ku krátkodobému trestu odňatia slobody, ktorý tu bol spomenutý u mojich predrečníkov. Teraz ich nebudem tlmočiť ako generálny riaditeľ Zboru väzenskej justičnej stráže, ale ako príslušník, ktorý sa 24 rokov pohybuje za mrežami. Môžem povedať, že mám naozaj mnoho známych za mrežami, aj tých, ktorí už boli prepustení na slobodu. A tento krátkodobý trest vnímam naozaj ako progresívny prvok z toho dôvodu, že rozumný človek sa aj za krátku dobu vie poučiť a uvedomiť si, že do väzenia sa nechce vrátiť. Základné 2 kriminogénne faktory sa podarí odbúrať a to je strata zamestnania v prvom rade, pretože pokiaľ idete do výkonu trestu na 12-18 mesiacov, tak o to zamestnanie s určitosťou prídete, keď idete do výkonu trestu na 3 týždne. Je predpoklad, že to zamestnanie sa vám podarí udržať. A ešte významnejšie je udržanie sociálnych väzieb, čiže nerozpadne sa vám rodina. Takže vnímam to naozaj ako progresívny prvok, ktorý okrem toho, že nám môže pomôcť znížiť počet väzňov, nám môže pomôcť aj v tom, že tých väzňov sa nám bude do výkonu trestu vracať menej. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a na záver by som dala slovo Petrovi Kováčovi, advokátovi, školským pedagogovi a zástupcom 3. sektora. Vážený pán minister, vážený pán štátny tajomník, vážené dámy a páni. Slovensko sa stalo v poslednej dobe krajinou skrátených legislatívnych konaní, kazuistických ad hoc poslaneckých návrhov zákonov a štandardný legislatívny proces sa vytratil. Situácia, ktorú som mal možnosť zažiť ako člen niektorých odborných skupín, to znamená, že sa dali dokopy všetci tí, ktorí majú k danej problematike čo povedať, často aj s rozdielnymi názormi na danú vec, sa vidí málo kedy. Hoci takáto príprava legislatívy by mala byť štandardom. Výsledkom práce vyše 110 ľudí je návrh novely trestného zákona, ktorý mimoriadne rozsiahla a ktorá podľa môjho osobného názoru prinesie zlepšenie v oblasti trestnej politiky štátu.
Uvidíme, či úspie aj v parlamente, ale želám si, aby sa tak stalo. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne všetkým rečníkom, ďakujem veľmi pekne všetkým účastníkom tlačovej konferencie a poprosím, ak máte záujem o nejaké otázky, prípadne rozhovory, nech sa páči, Tátri, Martin Linhart. Dobrý deň, ja komisárka na 3, ďakujem sa za môj hlas. Ja by som sa chcel opýtať, tie alternatívne tresty nie sú žiadnou novinkou, ale tá skúsenosť bola taká, že sa nejako príliš neukladali, tak sa chcem opýtať na úvod, že čo by mohlo teda pomôcť a presvedčiť možno súdcov, aby sa trestom viac zamerali? Na úvod môžem ja, potom a môže niekto z kolegov doplniť, kľudne aj pán predseda kolegy, ale ktokoľvek, ale v zásade hlavný problém je, a to aj ja hovorím, že hlavným cieľom tejto novely je práve vybudovať infraštruktúru tak administratívnu, ako aj personálnu, aby tie alternatívne tresty boli aj reálne ukladané a zároveň odstrániť bariéry, ktoré tomu bránia. Práve cez túto pracovnú skupinu, ktorá sa konkrétne venovala alternatívnym trestom, sme identifikovali prekážky, pre ktoré k ukladaniu nedochádza. Referovali o tom samotní sudcovia a ich sme sa pýtali, prečo je to tak, čo tomu bráni. Identifikovali sme presne problémy, kde sú. A nechcem ich teraz do detaily, môžeme sa tomu o tom baviť, ale v zásade je o to, aby sme doplnili administratívne a personálne kapacity, metodicky usmernili a pracovali. Samozrejme, veľká časť vecí je aj v hlavách sudcov, ale my sme identifikovali okrem toho mnoho praktických administratívnych prekážok, prečo sa tak nedialo. A práve na toto aj táto novela adresuje a to indikuje. Neviem, či chce ma niekto doplniť s kolegou? Dobrý deň. Ja som zastupoval v kolegiu pána ministra Najvyšší súd. Najvyšší súd v pripomienkach k tomu základnému materiálu, ktorý bol daný do rozprávy o konaní ešte v roku 2021 v novembri, naznačilo, že problémom, pokiaľ ide o ukladanie alternatívnych trestov, je, že tie pravidlá sú pomerne prísne nastavené pre ukladanie jednotlivých alternatívnych trestov a súdy nemajú v určitom momente možnosť uložiť iný ako trest odňatia slobody, už podmienečný alebo nepodmienečný. Tá základná zmena v tom návrhu trestného zákona je taká, že pri taxatívne vymedzených trestných činoch bude primárnou povinnosťou súdu uložiť alternatívny trest, pričom sa nebude ukladať alternatívny trest jedine vtedy, pokiaľ nebudú splnené podmienky na jeho uloženie. Pretože naďalej ostávajú určité podmienky, ale v zásade súd bude musieť sa zaoberať tým, že ukladá alternatívny trest a až keď ho neuloží, tak potom sa bude ukladať trest odňatia slobody. Či už s podmienečným odkladom alebo nepodmienečným. Nemám tu text zákona. Krádež v prvom odseku napríklad úplne taká jednoduchá. To bude závisieť, to stále závisí od tých konkrétnych podmienok, pretože na to, aby ste uložili trest domáceho väzenia, musíte mať nejaké podmienky, na to, aby ste uložili peňažný trest, čiže pokiaľ sa otvoria tie nožnice, vytvorí sa väčší priestor pre súd, aby mohol ukladať teda tieto alternatívne tresty, nemusel ukladať trestné odňatie slobody, tak prax ukáže, či toto pôjde teda povedie k tomu, že pôjdeme teda vpred, pokiaľ je ukladanie alternatívnych trestov, pretože faktom je, že sa ukladá málo alternatívnych trestov. Tiež keď má niekto text. Dobrý deň, prajem všetkým, vážený minister, vážení štátni tajomníci. Ja ako riaditeľ Národnej kriminálnej agentúry som zastupoval ministerstvo vnútra v kolegiu ministra spravodlivosti pri tvorbe tohto návrhu trestného zákona. Predtým, ako vám odpoviem na otázku, chcem sa najprv poďakovať ministrovi spravodlivosti a aj všetkým kolegom a kolegyňam, pretože niekedy tie rozhovory na zmenu určitých paragrafov trestného zákona neboli ľahké. Museli sme argumentačne aj za ministerstvo vnútra a odborne hovoriť, že prečo niečo zmeniť alebo nezmeniť. Vždy tie rozhovory boli vecné a konštruktívne, za čo sa chcem každému poďakovať. Takisto chcem povedať, že keď by som to mal ako celok zhodnotiť tú pripravenú novelu trestného zákona,
tak v podstate na 95% sme sa vo viacerých inštitútoch zhodli. Aj za ministerstvo vnútra naozaj podľa mňa tá novela, ak by bola prijatá, tak by posunula trestné právo v Slovenskej republike o výrazný krok vpred. Samozrejme na viacerých veciach sme sa nezhodli. Na ministerstve vnútra sme mali takú vážnu výhradu, čo sa týka podľa nás zásadného alebo evolučného znižovania dolnej hranice trestných sadzieb pri ekonomických a majetkových najzávažnejších trestných činoch. Nie sme proti znižovaniu trestných sadzieb ako takých, ale podľa mňa pri najzávažnejších trestných činoch v posledných odstavcoch, kde je spôsobená škoda 133 000 a vyššie, po novom to bude 250 000 až do 1 milióna. V niektorých prípadoch je navrhovaná dolná hranica posun z 10 rokov na 5 rokov. Podľa nás za ministerstvo vnútra to bolo podľa mňa až príliš. Nechcem špekulovať, že aká by bola tá trestná sadzba spravodlivá, ale obávali sme a znesli sme takú námietku, že by to mohlo priniesť aj zníženie objasnenosti trestnej činnosti najzávažnejšie ekonomické alebo majetkové, aj zvýšenie takejto kriminality. Samozrejme, túto námietku všetci ostatní členovia kolegia v podstate neakceptovali, s čím sme sa zhodli. Takže na druhej strane nechcem, to bola jedna v podstate z tých zásadnejších pripomienok, ktorú sme mali. Na druhej strane musím povedať, že kopec návrhov, ktoré posúva trestný zákon dopredu, sú aj také, ktoré sú sprísňujúce. Aby som nebol len negatívny, tak poviem napríklad aj pozitívne. Zavádza sa inštitút, kde pri spôsobení škody nad 1 milióna eur sa bude zvyšovať dolná hranica trestnej sadzby o polovicu všetkých trestných činov, alebo napríklad sme sa zhodli na zrovnoprávnení ochrany súkromného a verejného majetku, kde sa v podstate dorovnajú daňové trestné činy k tým súkromným, čiže daňový podvod sa zvýši trestná sadzba na úroveň dnešného podvodu. Čiže asi toľko. Ďakujem. Tak v podstate trestné sadzby, ktoré sú navrhnuté v trestnom zákone, si myslíme, že reflektujú európsky štandard, ktorý je v Európe. Preto sme pracovali aj pri našich trestných sadzbách v porovnaní s tabuľkami, ktoré sú v Rakúsku, Česku a Nemecku. A my neriešili sme konkrétne kauzy. V žiadnom prípade sme sa nezaoberali tým, že ako skončí taká alebo onaká kauza. Riešili sme systémové zvýšenie škody, kde máme deficit 16 rokov, keď škoda z 266 eur stúpla na 500 eur, čiže tým automaticky sa nám zvýšili hranice škody pre jednotlivé odseky. A keďže sme prijali záver, že pôsobiť na páchateľov trestnými sadzbami do 15 rokov, čiže zostali tieto všetky trestné činy obzvlášť závažnými zločinmi so všetkými konsekvenciami, ktoré k tomu patria, a spodná hranica pri týchto trestných činoch, keď bude 5 rokov, je to dostatočný diapazon na to, aby boli v podstate postihnuté, potrestané trestné činy v rôznych rozsahoch a spôsoboch spáchania trestného činu. Keď sudca v Nemecku má sadzbu k dispozícii 1 až 10 rokov a dôveruje mu spoločnosť, že uloží mu trest taký, aký si zaslúži, tak si myslíme, že pri tých 5 rokoch, keď začínajú trestné sadzby na Slovensku a ten rozsah je až 10-ročný, je možné, aby pri všetkých poľahčujúcich, priťažujúcich okolnostiach dostal za majetkovú trestnú činnosť páchateľ primeraný trest. Podmienečný? Podmienečný nie. Považujete za dostatočne moderný aj prístup do
Hej. Rozumiem, v tomto smere sme mali, čo sa týka drogovej, relatívne ľahkú prácu v tom zmysle, že sme mali jasný príkaz, pri politické zadanie, že jednoducho tu nie je priestor na dekriminalizáciu ľahkých drog. Čiže my sme týmto smerom sa nešlo. Rozumiete? Čiže, áno. Áno, čiže v tomto smere vám odpoviem jednoducho, išli sme v takom nastavení, aký sme mali, s tým ale, že bola jednoznačne, je spoločenská diskusia a prevažujúca, aj tá zhoda potom bola tak, ako sme vysvetľovali, oddeľuje sa konzument od dílera. Pri konzumentoch nastupujú aj alternatívne tresty, práca s páchateľom, čiže v tomto smere sa ide týmto smerom, ale dekriminalizovať takéto nemáme. Tam je tá hranica, ako pán profesor hovoril, hej, čiže toto môžeme si osobitne vysvetliť, ale ešte raz hovorím, nastavujú sa, bude tam aj priestupkovo komunikovať s ministerstvom vnútra, čo veľmi oceňujem spoluprácu s ministerstvom vnútra vo vzťahu k tomu, že aj keď prepadne ako keby ten skutok do priestupku, aj vtedy je zhoda s ministerstvom vnútra, že by sme nastavili probačný program, čiže nebolo by to ako, že sa nič nestalo. Proste jednoducho bude ten musieť páchateľ jednoducho komunikovať s probačným úradníkom, bude musieť sledovať nejaký program a tak, aby sa predchádzalo páchaniu činnosti ďalšej. To sa riešilo tam, viem uviesť to takto, že jednoducho tak, ako to v návrhu bolo, tak to aj zostáva. To znamená, že ja vám to viem aj presne čítať, že, čiže súhlas nebude sa nemožno považovať za prejavený, ak poškodenie na konanie páchateľa slovne alebo fyzicky nereagovalo. Čiže my doplňame toto ustanovenie do trestného zákona tak, aby jednoducho sa nepovažovalo za súhlas, to je opätovne to vyplynulo z aplikačnej praxe, že jednoducho sme doplňali túto vetu, aby bolo zrejme, keď ten súhlas je a nie je udelený. Čiže za súhlas sa nebude považovať, ak niekto slovne alebo fyzicky nereagoval. Čiže tzv. Stav zmrznutia. Takže toto je riešené. Dobre? Dobre, ja by som teraz to navrhol urobiť takto, ak súhlasíte, že by sme túto všeobecnú časť ukončili a potom členovia kolegia aj odborných skupín sú vám k dispozícii po jednotlivých otázkach, ktoré chcete rozpracovať. Kľudne vám hoci kto bude k tomuto k dispozícii. Tak sme sa aj bavili, sú to aj zástupcovia Slovenskej inšpekcie životného prostredia, ktorí veľkú časť meníme vo vzťahu k envirokriminalite, čiže aj tomu sa môžete kľudne venovať. Pozrite, ja som veľmi optimistický, lebo poviem vám to takto. Jednoducho, keď som funkciu ministra preberal, návrh bol už v legislatívnom procese. Bolo mi tlmočené od všetkých relevantných, že tú prácu mám dokončiť. Ja ju dokončujem tak, že nikto nie je úplne spokojný. Veď ste to aj počuli dnes. Boli návrhy, aby sme skopírovali susedné štáty tak, ako majú sázby nastavené. Boli návrhy, aby sme zachovali status quo. My sme navrhli také riešenie, ktoré reflektuje súčasnú spoločenskú politickú situáciu. To znamená, a ja by som veľmi bol nerád, ak by sme pre žabomyšie a partikulárne záujmy nepresadili to, čo sa týka 99% páchateľov a obetí trestných činov. A o tom je tento trestný zákon. Tento trestný zákon nie je o sadzbách, opakujem. Tento trestný zákon nie je o sadzbách. Tento trestný zákon je o efektívnej trestnej politike štátu, ktorá pracuje so skúsenosťou aj okolitých krajín, ale aj s vlastnou skúsenosťou. My nie sme ako papagáji, my nekopírujeme iné jurisdikcie. Počuli ste zo vstupov mojich kolegov, že my sme síce sa učili o 12 jurisdikcií, ale my sme ich našili s týmito expertmi na naše podmienky, aby boli funkčné. Čiže ktokoľvek nebude chcieť podporiť tento návrh, nechce, aby krajina sa posunula ďalej vo vzťahu k tomu, aby sme mali menej páchateľov trestných činov, menej recidivistov, aby bolo menej krivd a skrivodlivosti medzi ľuďmi. Pretože aj niekto vyjde z väzenia, ale škodu nenahradí. Vysmieva sa vám, vozí sa na aute, ale peniaze nenaplatí. Škody rozbité, čo napáchal, nenahradí. Smrť neodškodní. A tento zákon práve posúva krajinu týmto smerom, aby sme jednoducho odstraňovali spoločenské krivdy a naprávali ich a robili to rozumne,
so zdravým rozumom a nie s ideologickým patosom alebo akýmkoľvek populizmom. Ešte raz hovorím, toto nie je o znižovaní sadzieb, toto je o efektívnej trestnej politike, o trestoch na mieru, o tom, aby sme jednoducho krajinu postavili odrene, pretože my sme jednoducho sa dlhodobo trestnej politike táto krajina nevenovala. To bol niekto, kto je za mrežami a je mu dobre tak. Ale všetkých nás to ťaha dole, krajinu, pretože stojí to peniaze, ale to nie je len finančná vec. Stojí to obrovský morálny dlh tejto krajiny, pretože títo ľudia nám nakoniec sa strácajú, nie sú schopní pracovať, strácajú sociálne väzby, nie sú schopní nastúpiť do normálneho života. Jednoducho poďme s nimi pracovať inak a bude to stanať ešte aj menej peniazy. To je tá krása tohto. Pýtajte sa na UHP, pýtajte sa na ministerstvo financií. S kýmkoľvek som sa bavil o tomto návrhu, všetci hovoria, veď to už dlho hovoríme, len nikto nepočúva, lebo je to celé senzitívne politicky. Ale ja hovorím, nič zle sa nedeje. Toto ide posun správnym smerom. Preto tu mám týchto expertov, aby aj národ tomu veril. A či to prejde, pýtajte sa v Národnej rade a pýtajte sa na vláde. Dobre, ja veci som, my sme dneska návrh som podpísal, dal som ho do legislatívneho procesu, legislatívna rada vlády ráta s týmto návrhom, prerokuje ho v najbližších 2 týždňoch. Rovnako komunikujem s pani prezidentkou, s jej poradcami, boli zaslaný tento návrh, budem s nimi komunikovať, vysvetľovať komukoľvek, kto sa bude pýtať na detaily, budem navštevovať poslanecké kluby, budem všetkým vysvetľovať, že toto je dobrý návrh zákona. Poďte, ste trafili do čierneho, na jedného pána sme zabudli. Dominik, ideš. Dobre, prosím vás, keby ste zopakovali otázku. Pokiaľ si dobre spomínam, to odoberanie od minulosti bolo spomínané ako nejaká obligatórna záležitosť. Súčasná právna úprava nie je nastavená týmto spôsobom. Bude môcť sudca odobrať predmet, hej, čiže to motorové vozidlo, ale samozrejme budú tam musieť byť splnené zákonné požiadavky na toto. To bude vlastne prepadnutie veci alebo zhabanie veci. To zrovna podľa trestného zákona s týmto pracujeme, ale stále to nechávame na voľnej úvahe sudcu, či v tom danom prípade takýto trest uloží alebo sankciu. Aby som to vysvetlil. My sme v podstate teraz zaviedli niečo, čo je v rámci našej trestnej politiky prelomové. My sme určili, čo je to stav vylučujúci spôsobilosť viesť motorové vozidlo, pričom vlastne ak vodič nafúka alebo krvnou skúškou sa u neho pozitívne potvrdí alkohol v tej danej stanovenej hladine, tak v podstate vieme povedať, že áno, naplnil skutkovú podstatu trestného činu. My okrem toho, že hovoríme, čo je stav vylučujúci spôsobilosť, tak pracujeme aj s ťažkou opitosťou. Určili sme pre ňu fixné hranice, to znamená, že ak nafúkate 1 promila a viac, poviem to takto laicky, tak ste sa dopustili trestného činu podľa paragrafu 289, čo je ohrozenie pod vplyvom návykovej látky a vysoko pravdepodobne sa dostanete do tej základnej trestnej sadzby. Ale pokiaľ už budete v stave ťažkej opitosti, čo znamená 2 a viac promila, opäť laicky povedané, toto je pre obe, aj pre dýchovú, aj pre krvnú skúšku, tak v podstate sa dostávate do kvalifikovanej skutkovej podstaty a ten trest vám hrozí vyšší. Znova, aby som vo svetle celej restoratívnej justície, o ktorej sme sa tu rozprávali, sa vyjadril, tak netreba zabúdať na to, že ako aj pán minister a moji predrečníci spomenuli, tento trestný zákon nie je o tom, aké trestné sadzby budeme ukladať, ale ako budeme s páchateľom pracovať. Aby ste si uvedomili, my za uplynulý rok, alebo za uplynulých 5 rokov dokonca, evidujeme, že hladina, alebo tá úroveň vodičov, ktorých ročne chytíme a pri ktorých je ten trestný čin objasnený, sa nám neznižuje. To znamená, že to trestanie, ktoré sme doteraz mali, pravdepodobne nemalo ten efekt, ktorý sme chceli dosiahnuť a chceli sme nich dosiahnuť ten efekt, aby za ten volant opity nesadali a aby sme hlavne nemali recidivistov. A čudovali by ste sa, pri akom množstve prípadov máme vodičov, ktorí porušili zákaz viesť motorové vozidlo, takže sa dopustili trestného činu marenia, výkonu úradného rozhodnutia a ešte zároveň nafúkali na promil. Áno, áno. Práve vo svetle tohto je dobré uviesť ten krátkodobý trest odňatia slobody, lebo aby sme sa pochopili.
pokiaľ nafúkate 1 promile, môže sa stať to, že kým teraz ste mohli obísť podmienečným trestom, to znamená podmienečným uloženým trestom odňatia slobody, aj bez nejakého ďalšieho obmedzujúceho opatrenia, tak naozaj mohlo sa stať, že po 48 hodinách v rámci superrýchleho konania podľa paragrafu 204 ste sa vlastne dostali von, zaplatili ste nejakú pokutu a tak podobne. Teraz pri aplikácii krátkodobého trestu odňatia slobody sa môže stať práve to, že nielenže sa nedostanete hneď odsudcu superrýchlom konaní domov, ale vy pôjdete skutočne na 2 týždne alebo 4 týždne, prípadne 3 mesiace na krátkodobý trest odňatia slobody. Takže my sme vnímali tento krátkodobý trest odňatia slobody z jedného hľadiska taký, že chceli sme ako keby tú negatívnu spomienku vodiča pri tom trestnom čine, ktorý spáchal, trošku viac mohol zafixovať v pamäti, aby sa nestávalo, že v budúcnosti sa dopustí niečoho obdobného. A zároveň pri tých, ktorí dostanú presne trojmesačný trest, tak už ako pán generálny riaditeľ zboru väzenskej justičnej stráže povedal, my budeme intenzívne s týmto páchateľom pracovať. Ja nehovorím, že potierame celú tú myšlienku restoratívnej justície, že mu budeme chcieť uložiť alternatívny trest, lebo aby sme sa rozumeli, ten krátkodobý trest odňatia slobody vo svojej podstate nie je alternatívny trest, lebo osobe siahame na slobodu. Ale ja si myslím, že je to veľmi efektívny prostriedok na to, aby sme po nejakých 3 rokoch sa vedeli spätne pozrieť a povedať si, či sme s tým alkoholom za volantom niečo spravili alebo nespravili. Pretože... Doplním krátko, len ešte s dvoma vetami. Čiže ešte raz, v zásade alkohol za volantom riešime tak, že zistili sme, že za 5 rokov zvyšovať sadzby nás neodstrašuje od jazdenia opitých vodičov. Jednoducho neklesá nám toto číslo, aj napriek objasnenosti. Čiže jednoducho poučili sme sa z Nemecka, z tohto vzoru, ako povedal pán štátny tajomník, urobili sme krátkodobý trest, navrhujeme takýto program, uvidíme, či to prejde aj v Národnej rade, ale v zásade program spočíva v tom, že na 2, na 3, na 4 týždne, maximálne na 3 mesiace, vás bezprostredne, v skrátenom konaní, po tom, čo sa preukáže, odvezú rovno za mreže, to sa tam preberie ten pán, alebo dáma, a jednoducho nastúpi do intenzívneho programu, ktorý ZVS bude mať pripravený a jednoducho my veríme, že takto nepríde o prácu, ale si to zapamätá a bude to spôsobiť pre výchovne. Je to náš návrh, zdalo sa na to ako to najlepšie, čo vieme navrhnúť pre riešenie alkoholu za volantom. Opakujem ešte raz, táto vec je odborný návrh, nemá ešte politickú podporu, uvidíme, ako sa k tomu postaví tak vláda, ako aj Národná rada. Myslíme si, že je to rozumný návrh. Potom alternatíva k tomu už je len zase sprísňovať trest, ale ten sa nám ukázal dlhodobo ako nefunkčný, ešte toľko zatiaľ k tomu. Dobre, ďakujem pekne. Túto situáciu sme riešili tak, že sme doplnili jeden trestný čin o takú situáciu, ktorú ste vy naznačili, kde to bude trestné v takom prípade, ak pôjde o opätovnú recidívu. To znamená, musí byť najskôr postihnutý za priestupok a keď takéto konanie zopakuje, tak to druhé konanie bude už trestným činom. Takže keď tí antivaxeri alebo podobní, ktorí strpčujú život slušným obyvateľom Slovenskej republiky, sa takéhoto konania dopustia, správny orgán im uloží pokutu v rámci správneho konania a znovu takéhoto konania sa dopustia, tak v takom prípade budú postihnutí a dopustia sa v druhom prípade trestného činu. Takto ten stalking, ten myslím, že sme nejakým spôsobom výrazným nemenili, ak sa nemýlim. Tam sa doplnilo sa to tam. Pojmovo sme to lepšie upravili, ale nenastala tam zásadná zmena. Pretože teraz je to veľmi ťažko preukázateľné a existujú na to rozličné rozsudné rozhodnutia, tak sme to vyprecizovali z hľadiska legislatívy, ale zásadnú zmenu sme tam neprinesli. Ďakujem veľmi pekne všetkým za účasť na
ako aj na vláde, parlamente a tak ďalej. Ak vás môžem poprosiť priestor na nahrávanie jednotlivých účastníkov, prosím vás, dajte im len vedieť, aby tie ostatní mohli odísť domov skôr. Sme vám k dispozícii aj ostatní experti. Takže aj vás môžem poprosiť.